Pozdravujeme vás pri sledovaní druhého dielu nášho pedielného seriálu Fakt jo, v ktorom vám predstavíme kľúčové otázky, ktoré vám pomôžu s orientáciou v online svete. Dobrý deň. Tak, teď mi ne řekni, co se líbí na tradičných novinách tobie. Ja predovšetkým oceňujem rozdelenie na faktické spravodajstvo hmm? a názorové komentáre. Keď si čítam noviny, tak hneď viem, či si čítam popis nejakej udalosti alebo iba niečí pohľad na danú udalosť. A toto je na internete oveľa zložitejšie. A preto je to téma našeho druhého videa. Zajímá nás, jak poznať, co je obsahem vzdelení a jak si to ovierit. Už vieme, prečo je dôležité poznať, kto k nám hovorí. Tak sa teraz pozrieme na to, čo vlastne hovorí. Mm -hmm. Jak si teda môžu ověřit základní fakta? No, asi nepoletím do Indie, jen bych se přesvědčil na vlastní oči, že se tam narodilo tele, co má tři oči. <laughs> Overovanie informácií na internete je komplexná činnosť, ktorej sa venujú predovšetkým novinári. Ale na základnej úrovni to môžeme zvládnuť všetci. Otvor, prosím ťa, ten článok, ktorý už poznáme. Mhm. Titulek je veľmi dramatický. Aha. No. A tiež nám rovno podsúva, čo si máme myslieť. V textu je dosť domnenek a domýšlení si toho neznámého autora. To by určite seriózny zdroj dělat nemiel. Mm -mm. Tedy určite ne v reportáži. Hm, práve. Jasné odlíšenie názorov a spravodajstva, ako v papierových novinách, je dôležité. Ja sa naučil kontrolovať, jestli dostávajú v článku prostor na vyjádření všechny strany, ktorých sa vec dotýká. Prípadne, či sa k tématu vyjadrujú skutoční experti. No počkej, ja myslel, že na internetu rozumí všichni všemu. No, tak to niekedy môže vážne pôsobiť, ale, ale my, my sme sa naučili preveriť si, či majú tvrdenia v texte alebo vo videu konkrétny a spolahlivý zdroj. Môžeme sa také mrknúť, o čem jiném web píše. Pokud sa v iných článcích dozvíme, že je země placatá a že ji ovládají ješťarky, je dobré brát s rezervou i ty, ktoré pojednávají o serióznych tématech ale pokiaľ sa chcete naučiť viac o tom, ako rozlišovať medzi faktami a názormi a overovací informácie, doporučujeme náš kurz Fakt jo? Nebo sa potkáme u tretího videa s názvem Jak ako. Ve kterém se zaměříme na styl komunikace pro získání naší pozornosti. V každém případě sa na vás tešíme. Naschle.